Hop. Počkaj, aby to nepadlo na motorky. Na tomto nič není zatiaľ. Hop. Ostatný kokos. Hopa. Je to komplet roztrepané, akože neviem úplne, že kde. Teraz ide Milwaukee za 38 €. Ty kokos. Toto nič. Tento meter už 2 alebo 3 krát padol. Tento meter potrebuje trošku vyššiu výšku asi. To nevydržal! Toto ináč je test. Milwaukee za 34! Ne! Ty kokos. No, fú. Ukáž to. Jak vyzerajú tie metre? Toto je ten najlacnejší. Tam už odpadlo. Ty kokos. Tam už odpadlo celé tlačítko. Kde je ten Milwaukee? To je Ten niekde čo? pod paletou. Kam išiel? Počkaj. No ukáž. Neukáž, jak vyzerá. Nič. Mal by Nič, vydržať, ne? narovnalo sa to. To je pán. Nič. Pozor na strop. A otvorí sa ti. Keď chceš otvoriť meter a nechce sa ti to vyťahovať, tak... To je ale meter. Nie ho rozbiť. Ak je test všetkých metrov, pozerajte vy naše video.